ďakujem našim tretiakom, ktorí nám krásne zatancovali náš tanček. Páčil sa vám program? Páčilo sa vám? Áno? Páčilo sa vám? A čo sa vám najviac páčilo na to? Jak tancovali však? Alebo oblečenie? Čo sa vám najviac páčilo? Oblečenie, no super. A videli ste tam aj nejakých kamarátov svojich? Áno? Mali ste tam kamarátov? Jedno dievčatko, a vieš aj ako sa volá? Vaneska tam tancovala, no vidíš. Takže vy sa nebudete iba učiť, ale budete aj takto krásne tancovať. Ako tu ste videli teraz našich chlapcov a naše dievčatka, ako krásne zatancovali tento program. Ja im teraz aj pani učiteľke Galíkovej, ktorá pripravila tento program, veľmi pekne ďakujem. Takže, detičky, prišli ste k nám na zápis, ale vy ste už boli u nás, pamätáte si? Áno! Čo sme to mali vtedy, keď ste boli u nás? Čo sme to mali? Také športové dopoludie, v telocvični. Pamätáte si? Áno! A čo ste to robili? Pamätáte si ešte? Čo ste? Výborne, takže si pamätáte, že ste súťažili, áno. Takže budete aj takéto hry, aj ako telocvičky sa hrať, budete aj zlotov, aj rôzne takéto činnosti prevádzať v telocvični. No a toto poznáte, čo tu my máme? Super, takéto sú patričky. Detičky, tak vy ste k nám prišli na zápis a my vás všetkých tu vítame. Sme vedení na škole a celej školy aj učiteľov, ktorí prišli, tak vás srdečne vítam. Takže náš tento zápis bude prebiehať asi takto, že rodičia si môžu popozerať aj triedy, ako to vyzerá v našich triedách, že máme naozaj veľmi pekne vybavené triedy. Všade sú krovajúce podlahy, máme nové nábytky, máme strašne veľa pomôcok z projektov. Možno ste aj vy sa všetci zapojili do nasúvania na internete o detské ihrisko, ktoré je naozaj super, krásne urobené, ktoré naše deti využívajú v rámci aj telesnej výchovy, môžu sa tam zahrať v týchto letných mesiacoch, ale aj družina sa tam môže zahrať na tomto dopravnom ihrisku. Takže vaše deti, ktorí, keď ste prišli tam na zápis, majú možnosti jazykové, máme športové triedy, máme proste počítačové miestnosti na prvom stupni, na druhom stupni, interaktívnu tabuľu, môžete si pozrieť aj teraz. Budeme mať rozprávku, čiže začneme takou rozprávočkou tu v tejto prostrednej triede, kde budú vidieť na interaktívnej tabuli. A kedykoľvek sa môžete prísť aj pozrieť, ako sa s interaktívnou tabuľou pracuje, že tí deti naozaj si vedia na tej interaktívnej tabuli pracovať. Takže teraz vás poprosím, aby detičky išli do tejto triedy prostrednej, kde im bude pustená rozprávočka a rodičia potom pôjdu do prvej miestnosti, kde sa bude zapisovať a kým budete čakať na svoje detičky, tak v tejto druhej A triede sa bude podávať kávička. Takže ja vás poprosím, aby ste tam potom na tú kávičku. A medzi tým ešte ja vás poprosím potom rodné listy, ste si pripravili, aj protokoly potrebujeme vypísať. Čiže sú pripravené protokoly a ja vás poprosím ešte vypísať protokoly. Takže ja vás tu ešte raz srdečne vítam a vás poprosím teraz o odovzdanie detičiek pani učiteľkám, ktoré už